Čo je náplňou vašej práce ako kniaza exorcistu? Náplňou práce kniaza exorcistu je vlastne oslobodzovať človeka od vnútorného nepokoja. Lebo cez vnútorný nepokoj a potom z toho vyplývajúcich rôznych ďalších vecí, ďalších stavov duše človeka, cez tento vnútorný nepokoj sa najviac prejavuje to zlo. Za hriechom je vždy diabol. Darí sa vám z ľudských bytostí za každým vyháňať diabla? Je to veľká pravda, čo ste povedali, lebo hriech rovná sa démon, to stále platí, lebo zlo. Je hriech je vlastne zlo. A ako sa darí Darí sa vlastne, by som, by som povedal viac, na základe spolupráce s tým človekom, ktorý sa chce oslobodiť od toho zla. Veľmi dôležitá je tam spolupráca s tým konkrétnym človekom. Ako zistíte, že dotyčná osoba je už v stave posadnutosti, čiže najvyššieho štádia prevtelenia sa zla do vnútra človeka? Je to veľmi široká otázka, lebo tá posadnutosť, ona sa môže prejavovať rôznymi spôsobmi. Sú isté posadnutosti, ktoré my máme v živote a si vlastne ani neuvedomujeme. Ja by som najprv tak začal. Otcovia církvy rozlišujú na také stupne, že najprv je akási spútanosť akási naviazanosť, či napríklad môže to byť aj nejaké vyrušovanie zlým duchom, potom je také postaroslovenský održímosť, čiže človek je održímy, čiže držaný, spútaný nejakým zlom a potom môže nastať po istom čase aj tá posadnutosť. Sú posadnutosti, ktoré si, ja by som aj tak povedal, ktoré si vlastne ani, ani neuvedomujeme v živote. Hej, že vlastne človek istým spôsobom, taká moja skúsenosť je, napríklad posadnutosť môže byť strachom, nejakýmto vášňou strachu, alebo duchom strachu, je aj duch strachu, alebo démon strachu, ktorý sa časom tak nabíja na človeka a potom môže dojsť, mal som taký prípad, posadnutosti, kde nebolo posadnutie ani od mágie, ani od nejakých iných vecí, ani od okultizmu, ale práve posadnutie strachom. Ja by som povedal, že aj urazený človek, Urazený človek je už v istej miere posadnutý človek, lebo keď sme urazení, môžeme sa radovať, môžeme sa usmievať. Keď sme urazení, ani práca tak nejde. Cítime, že tá urazenosť sedí na dne duše, vlastne už tvorí v duši isté peklo hej, vlastne, a drží tú dušu ako v akom by takom smútku, takom nepokoji. Hej, ani práca tak nejde, bráni sa to človeku, bráni to človeku radovať sa, hej, pracovať. Vidíme, že už ani logika, myšlienky tak nepracujú u urazeného človeka. Takže, a potom ďalšia vec, ktorá je, sme urazení, nielen urazení, sme vlastne, môžeme byť aj posadnutí správaním sa iných ľudí. Bo netak sa správajú, jak my chceme. A potom je veľmi silný v dnešnej dobe ten duch, duch nespokojnosti ktorý vlastne nás dá kedy sprevádza celý život. To je tiež istý typ posadnutia. Za akými problémami ľudia za vami najčastejšie prichádzajú? V čom sa im nedarí alebo ako popisujú svoje problémy? Práve, ako som povedal, je vlastne tá, buď ten nepokoj vnútorný, smútok. Najčastejšie sú to depresie, ktoré vlastne sú v následkom tých vecí, rôznych nepokojov, strachov či nespokojnosti nejakými výhradami, lebo máme aj výhrady voči niekomu, že netak sa správa, ako by sme chceli, netak nám pozdraví, netak s nami komunikuje alebo s nami vôbec nekomunikuje výhrady alebo tzv. v duchovnej literatúre uvádzané ako pretenzie, pretenzia po staroslovensky je to vlastne istá, istý druh nespokojnosti, istý druh rozpálenia voči niekomu, lebo nie tak robí, ako ja som čakal napríklad. Potom e, sú rôzne javy, ktoré napríklad, či už vyrušovanie zlým duchom, potom zlé sny, ťažké sny, potom e, to môžu byť mm, sú aj veľmi časté teraz vyrušovania mŕtvými, zosnulými vlastne. Potom sú javy, keď napríklad človek má veľmi ťažké myšlienky, obsedantné myšlienky, myšlienku odhaňa, nevy sa tej myšlienky zbaviť. Potom nutkanie na samovráždu, napríklad samovrážedné myšlienky. Potom nenávisť voči niekomu, ktorú si nevie ten mladý človek napríklad odôvodniť. Zrazu sa objaví nenávisť voči rodičom, či voči niekomu z príbuzných rôzne také javy. Ako teraz v poslednom čase najčastejšie boli tie depresie. Pri depresiách je potrebná spolupráca so psychiatrom. Darí sa vám aj v tejto oblasti? Veľmi správne, je tam stále potrebná aj tá práca s psychiatrom. Darí sa väčšinou, buď sa pýtam inak otázkami, či cez telefón, či SMS-kou. Je veľmi dobré, keď príde človek, že má depresiu, ale povie, že aj berie isté lieky, že konzultuje aj s odborníkom, s lekárom. O, tejto svoj, o, o tomto svojom probléme. Potom myslím, že je tá práca dakedy aj úspešnejšia, čo sa týka že toho, že vidím, že aj ten človek pracuje na sebe, že spolupracuje s lekárom, alebo chodí ku psychologovi, hej, že počúva aj rady psychologa, lebo tá depresia ona je tak, tak previazaná aj, hej, aj s tými telesnými, môžu byť napríklad zmeny v metabolizme nervového systému a môžu byť tam, môže byť už problém, ktorý sa týka čisto duše, pocitov a tak ďalej. Je pravdivý výraz zlo rovná sa diabol? Myslím, len Boh je dobrý. To, čo je Boh, čo je v je Bohu, je dobro. Lebo Boh je prameňom dobra. prameňom života. Boh je život. A démon, diabol, to je zlo. To je duch smrti, duch nepokoja. Čiže zlo je vlastne je, je to vlastne čosi čo si mŕtve, lebo vidíme, že zlo sa nemení nikto nepríde za kňazom a povie, že vymyslel som nový hriech. vidíme, že zlo je čosi konštantné, čosi mŕtve, čo, čo nerastie. Hej, že tie hriechy od počiatku ľudstva sa stále opakujú, tie isté hriechy, tie problémy. Čiže zlo to je čosi mŕtve a dobro, ten duch dobra, keď je v nás, duch pokoja, duch lásky, duch dobroprajnosti, toto, čo dnes, neschýba. Hej, ta, keď je v duši dobroprajnosť, je tam v duši život. Akým spôsobom spolupracujete s postihnutou osobou? Modlíte sa za ňu alebo je to nejaká terapia? Po prípade navštívite daného človeka i osobne v jeho domácnosti? Exorcizmus je vlastne už, by sme povedali, je to liturgická modlitba, je to liturgický úkol spolupráca, alebo to oslobodzovanie človeka od zla býva rôznym spôsobom. Je sú stavy, keď treba ísť za človekom, treba ísť do nich domov, modliť sa doma, po ten človek nemôže prísť, nemôže sa dostaviť, že má už také ťažké stavy, že nie je schopný cestovať, nie je schopný šoferovať, alebo s ním nemá kto, kto prísť. Potom ďalej sú, sú také etapovité modlitby, že to zlo sa vymodluje etapovite, napríklad u nejakých smutkov, či u nejakých nutkaní, e, k zlým skutkom, k tým samovraždám alebo nejakým iným veciam, ktoré človek už nevie, ako si ovládať v sebe. A potom sú, sú mal som sú aj také prípady, že bol ten, bola tá modlitba exorcizmu vykonaná, vykonaná jednorázovo a, a malo, to, malo to efekt. Ale hovorím, každý človek je originál. U každého človeka e, to prebieha originálnym, osobitným spôsobom. Ako zistíte, že ste danému človeku pomohli, existuje nejaká spätná väzba? Spätná väzba na tú pomoc existuje. Buď sa ozvu, zavolajú, napíšu, že je im lepšie, je im dobre. Buď napíšu niekedy až po čase, niekedy sa až prekvapím, hej, že vlastne ten človek sa ozve po pol roku a povie, že je mu dobre, že, hej, že aj z toho vlastne, že sa oslobodil, alebo že cíti, že je to dobre. Takže vlastne spätná väzba, chvála Bohu, je. V honbe za majetkom panuje dnes medzi ľuďmi veľa zla. Viacerí pociťujú k sebe až priam nenávisť. Niektorí túžia po väčšom docenení, Za akých drobností by sa mali ľudia tešiť. Napríklad aj z toho, že ráno, keď sa zobudia, môžu stať z postele. Všetko vlastne, čo dáva Boh človeku, všetko je vlastne dar. Myslím, že takým najväčším účinným liekom proti tomu, proti tým rôznym stavom je ďakovanie Bohu tým, ako ste povedali, že ráno vstanú, vidia slnko, vidia, hej, že sa zobudili, že sme tu, hej, že vlastne i tým spôsobom ďakujeme Bohu, že môžeme robiť dobro pre niekoho, lebo najväčšie dobro je dobro v duši. My skôr, my skôr, my sme tak vychovaní, tak sme nastavení, že pre nás dobro je dobro vo vzťahoch voči nám. To nie je pravda. Skutočné dobro je dobro v duši človeka takisto by sme sa nemali báť zlá vo vzťahoch. My sme viac sústredení na zlo, ktoré je vo vzťahoch voči nám. A už nevidíme potom zlo v duši. To zlo v duši je väčší nepriateľ pre nás ako zlo vo vzťahoch. A takisto dobroduše. dobrodúši, napríklad od rána rozvíjam v sebe dobroprájnosť voči ľuďom, aj voči neprajníkom, voči príjemným, nepríjemným ľuďom, ako tu zvyknú na zemplíne hovoriť. Čiže vlastne keď ja rozpáľujem dobroprajnosť v sebe, tým spôsobom prichádza do mojej duše dobro. A to dobro je oveľa väčšie dobro, lebo to, je už, to už je väčšie dobro, ako napríklad dobro vo vzťahoch, ktoré my čakáme. My keď aj čakáme pozornosť od ľudí, my čakáme aj istú lásku, od tých ľudí istú pozornosť, pochopenie. Tým naša duša sa veľakrát naplňa zlom. Že ja čakám pozornosť od niekoho, že ma niekto ocení, niekto, že mi pozdraví a tak ďalej. My v pocitoch vidíme, že vtedy sa duša už naplňa nepokojom. To nikde nie je v Evaníliu napísané, že choď k ľuďom a čakaj pozornosť od nich, čakaj uznanie od nich, čakaj ocenenie. Evaníliu je napísané miluj. Miluj a nečakaj. Hej, čiže ono i v tomto vidím, že veľakrát ten, ten problém, ja by som povedal, že asi 80%, 90% dokonca problémov, ktoré vznikajú u ľudí, ktoré, z ktorých aj vznikajú posadnutia, je zo so vzťahov. My sme chorí vzťahmi. Preto pán Ježiš hovorí, chorí potrebujú lekára a nie zdraví. Chorí sme vzťahmi tým, že my čakáme dobro zo so vzťahov, že my, my čakáme dobro nie, nie sme naučení dávať dobro. Práca exorcistu vyžaduje vynaloženie množstva energie, čo vás isto vyčerpáva. Akým spôsobom ľudovo povedané dobíjate baterky? Tá modlitba je vyčerpávajúca, lebo vyžaduje sústredenosť, vyžaduje aj osobnú prípravu. Exorcista by sa mal aspoň hodinu modliť, alebo namodľovať svoju vlastnú dušu cez preto modlitbou exorcizmu. Vlastne aj takú pokoru to vyžaduje, že nie ja vyháňam zlého ducha, Boh vyháňa. Boh je tým hlavným aktérom. Boh, kniaz, kniaz je len, je len nástroj. Kňaza môže byť ten problém, že je srdce, môže byť pretiahnuté, srdce môže byť prekryté, prekryté nejakým mrakom či nejakého, nejakej možno smutku, či nejakej zloby, či nejakej inej veci, že Boh chce prejsť cez srdce toho kňaza k tomu človeku, ako cez svoj nástroj k tomu človeku, ktorého chce oslobodiť. Ale problém môže byť, byť vo mne takedy, že tá milosť neprejde. Preto vlastne si to vyžaduje tak cvičiť sa v láske, v dobroprajnosti, v modlitbe. A ja myslím, že po tých rokoch som prišiel na to, že veľa závisí, viac závisí od toho odpočinku duše ako odpočinku tela odpočinok tela nemusí zavždy, vždy byť osožný, osožný duši. Môže dušu niekedy, tak aké by som povedal, rozrušiť, ale odpočinok duše, kde aj Pavol píše o tom v liste, v liste Hebrejom, v 3. kapitole, kde, kde, Boh hovorí, že nevojdu do môjho odpočinku. Duša naša odpočíva už tu na zemi, keď je v Bohu, keď je v pokoji, keď je v láske, keď je v tom samodarovaní, sebadarovaní sa. Hej, či už ľuďom, či už um, ak samozrejme veriacím, hej, alebo ľuďom, ktorí, ktorí prichádzajú, čiže keď slúžim, slúžim poslúžim tomu človeku a pripravujem sa na to v takom pokoji, tam myslím, že dá sa nabrať veľa tej, tej duchovnej síly. Hej, čiže v pokoji, keď je duša už tu na zemi, môže to byť aj pri tej práci. Keď je duša v pokoji, i pri práci si človek môže odpočínuť. Ale keď som nepokojný, môže človek spať aj 10 hodín a si, si neodpočinie, keď je tam veľa emócií. lebo emócia nedá odpočínuť, hoď by človek spal aj neviem koľko hodín. Ale keď je v duši pokoj, môže človek spať 4 hodín a sa vyspíhej, že vlastne cíti taký pokoj odpočinok. Čiže ja myslím, že viac dávať na, na to dobro duše, na pestovať sebe tú dobroprajnosť, jej želanie dobrá, hľadanie pokoja cez, cez Božie slovo, cez modlitbu. A potom cítime, že ten odpočinok Boží, ten Boží pokoj prichádza do duše.